Ahojte, zdravíme ťa z Pilexu. Dneska si predstavíme novinku od nášho obľúbeného dodávateľa Helicontex a sú to tieto taktické nohavice MCDU. Prémiové MCDU nohavice, určené predovšetkým pre profesionálov vo výkone služby, nadšencov airsoftu či paintballu, alebo pre naozaj náročných užívateľov, ktorí od nohavíc vyžadujú maximálnu odolnosť pri zachovaní vysokého pohodlia. Ja som si ich vzal na testovanie a teraz sú to moje najobľúbenejšie nohavice. Hlavný používaný materiál je tzv. Dinico, čo je veľmi odolná zmes nylonu a bavlny obohatená o elastické vlákna. Oblasti pásu, rozkroku a zadnej časti kolien sú vybavené priedušnými a rýchlo snúcimi vsádkami VersaStretch. Kolená a set sú zosilnené kordurou, pričom kolená disponujú vlastným vreckom na vloženie chráničov. V prípade potreby je možné pomocou popruhov so suchým zipsom nastaviť obvod kolien a lem nohavíc. Pútka sú dostatočne veľké na použitie 40 mm širokého opasku. Samozrejmosťou sú zosilnené vrecká pre nosenie výbavy. Nohavice dokonca disponujú aj zipsom, ktorý odhalí sieťovinu na odvetrávanie prebytočného tepla. Dúfame, že sa ti toto videjko páčilo a nezabúdaj, ak niečo od výrobcu Helicontex chceš a nemáme to momentálne na sklade na e-shope, vieme ti prezistiť dostupnosť a objednáme ti to. Len nám daj vedieť na e-mail.